Hello. Dobrý deň. Želám všetkým peknú nedelu. Pokiaľ hneď z úvodu vidíte, čo to je vlastne za bitku, ide normálne o klanovú bitku, dostal som dostal som neskutočný e-mail alebo správu s replayom, je ako, tak toto neuverejniť, to by bola asi veľká halus. Fakt hovorím to úplne vážne, otvorene, teraz úplne všetkým sa priznám, Keby, keby, lentilka nebola žena, tak ten replay si kúknem ku káve a asi ho neuverejním. Podľa toho, čo je v texte napísané, čo ma čaká. Keďže je to žena a mala požiadavku špeciálnu, tak OK, je, ako rovno hovorím aj pre lentilku, replay nahrávam na prvú, nepozerám ich dopredu, málo kedy vidím replay dopredu, takže sa pripravím na to, čo vidím. Väčšinou nahrávanie púšťam zrovno s replayom a komentujem tie veci, akože, tak, ako ich vidím na prvýkrát. Tak som celkom zvedavý, čo teda len celka zahrala s Jošinom, inak celkom zaujímavá zostáva do klanoviek. Vidím, že tam máte nejakých, neviem či to sú kamaráti alebo len žolbmíry, pobraty kade tade. Ale Incomparable, Anapolis, Venecia, z Jošino, Stalingrad, Haaland. Uh -huh. TZDSK, NT od Uja Petroška, Lukáša. Tí už majú zostavu Sacuna, Moskva, Nevsky, Stalin, Stalin, a Haaland, OK. OK. OK, ne, neviem osobne, či by som tam dával niektoré lode, uh, napríklad ako Yoshino, Zao, Yamagiri a, a tak, ale dobre, dobre, vedel nej to v podstate asi úplne jedno. <laughs> e, celkom celkom sa zdá čo sa dá sa tu bude diať v tejto hre. To je ako... Uh, no halus. Ja mám dneska fakt dobrú náladu, takže ono možno ten replay Air nebude dosahovať... Uh, povedzme štandardov, ktoré uverejňujem, ale, ale každopádne, keď už máš nik lentilka, ako chápeš, no povedzte mi, do mňa v komentári mi napíšte, kto z vás nemá rád lentilky, ja, kámo, to je, chápeš, to proste musíš. už presne viem, ako bude, aký, taký šupnem na replay, keď to uverejním. Samozrejme, či to uverejním, záleží od toho, čo všetko uvidím. To, že to nahrávame je jedna vec, druhá vec je, či to reálne aj uzrie svetlo sveta. No, zatiaľ plávame rovno, tu sa veľa toho nedieje, tak ne nechcem to veľmi akože urychliť a zrychliť, pretože predsa len tá bitka je tak bude krátka, tak či tak. Teda pochybujem, že tu 20 minút sa budú točiť, um, keďže tam tá hra na te a, a je to forma 7 na 7, takže toto väčšinou dokepuješ skôr, buď všetko pozabíjaš, alebo prekepuješ na body a vyhráš skôr. Takže 20 minút tu normálne netráviš v tej bitke. Tak uvidíme, ako to dopadneme. A lentilka má stíhača teraz normálne normálne rozmýšľam nad tým, že prečo na Jošine či náhodou nejde prepnúť hydro a pozorovacie lietadlo a prečo je tam protilietadlová akože prečo je tam baráž a stíhač popravde keďže v klanovkách nemôžu byť teda, no, v klanovkách nemôžu byť lietadlovky tak akože baráž so stíhačom sú asi nie je správna voľba, poviem to takto <laughs> tak mierne a jemne aby sa nepovedalo, že som v, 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 tretie v minúte zlý. Dobre. Moskva, Stalingrad, stane už postavený. No, tu máme Nevského. Tak ukáž. Pekne. Shiftom sme to nazumovali. To je pekné. Bum. No pekne. To nám letí. Nevský nám zastavil. OK. Tak to nám zastal sice pekne. Prečo na Stalingrada? Nevský je Broadside. Baba jedna. Strelajú sa lode, ktoré sú otočené bokom, aby si im dala čo najväčší damage. Potom si môžeš prepnúť hečka a zabíjať toho Stalina. Ale toho Nevského by to chcelo. Uh, nevsky? <laughs> uh, jaj? Aha. Isas. Pozor, my sa snažíme odspotovať. OK. OK. Tak to je iná taktika. Je my sa snažíme odspotovať, aby sme tam pustili torpedo. No až takto ideme na to. Aha. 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 Dobre, uho na torpeda máme pustený. Stalingrad zašiel. Ká... No, kokos, tak keby ten Stalingrad vedel, čo toto lentelka ide urobiť, tak Stalin mohol mať práve normálne, že zadarmo 30 000 HPček z Jošina. Uha, Nevsky čo? Nevsky sa normálne bez spotu otočil, tam ho ten Stalin normálne za Napoli som pustili aby utekol. Prečo? No tak to je, ako, určite, určite chcete, aby som toto komentoval, Jakože, akože, so skári vážne? No dobre, tak nič, ale, ale ako, pozri sa, ja mám strašne rád, keď sa, ako ja to poviem takto, snaha sa cení, ja toto heslo akože propagujem dlhodobo, a, a ale pretože vždy potom chcipnem na nejaké torpeda, takže aby tí ľudia vedeli, že ja som sa snažil ona chcipnúť a že nie je to moja vina. Takže teraz v podstate, no, no, ej, to bolo trošku dozadu, ale však to nevadí. Možno druhá vyjde. <laughs> no poď, budeš mať nabité, no. No, dobre, máš nabité, tak, výborne. A však pekne mieríš, pekne mieríš. Toto už by mohlo byť aspoň za 500. A normálne, dobré. Tak to čo? Citadelka tam bola, torpeda idú. Tak pozri sa. Jošino tlačíme sa dopredu, no čo, Nevského prehodíme cez skalu. To dáš, poď. No, trošku tak, výborne. No, to by mohol byť eh, alexander akože ripakom v zemi, AKA v prístave. Čo hovorím? Koko, šak, ale to je normálne, tá žena je terminátor, čo robíš? No tak ako, jaký problém? Vy ste si mysleli, že čo za replé vám to dávam. <laughs> nebojte sa. Ja som to hneď z úvodu vedel, že Jošino sa nebráva do renkedov. ne preto, e, teda do Klanovek, že by teda ako tá loď e, nebola úplne že najlepšia voľba, ale presne preto ako veľmi je mocné. Pozri sa, normálne ich tam trhá. Pozor. ak ja ide rýchlejšie, dobre, predmerané. Vieme, kde Stalingrada, OK. Mm -mm. No, škoda, škoda toho... Eh, j, jak to hovoril Láďo, Jama Čalama, čalama. <laughs> Jako, poď. A to tam vystrelíš. Je dobré. Je dobré. No, vyššie, vyššie trošku. No, ako porozmýšľaj si trochu, tak. Ježiši Kriste, to bol... Inak, no, škoda, nech keby... Oj, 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 oj. Ne, nie je torpeda, nie je torpeda. No a je to tu. 13 000 dole, no. Nemaj nakliknutý torpedomet, maj nakliknuté dela. Torpeda, ne, ne, tak. Sekundárka to zapalila, dobre. Johnny CZ. Kokosnú snáď ťa nezabije Johnny. Ne, poď, poď, ty si silnejšia ako Johnny, to musíš tomu veriť proste. Ty kokos, to torpeda, ty torpeda, divaj sa na to, to kako, tak to je iné. Tak toto sú veci, toto sú veci. No tak to je moc. Toto je moc, vidíš to? A toto, toto sú tie momenty, za ktoré vás normálne nenávidím, a to je úplne jedno, či ste žena alebo chlap, alebo, alebo ste gendrovo e, neutrálni. Tak e, teda akože... Ehm. A v podstate, keby som... Keby som toto išiel spraviť ja, 100% verím tomu, že jednak ma ten Stalin určite zramuje a ešte vytrpím sám seba, keby ma nezramoval. Ono to fyzicky není možné, aby som to dokázal. Počkaj, tak tohle bylo hezky. Stejne pohra, prohraješ, si zapomnel, že má Jošu Torpeda? Hej, jo no. No jo jo. <laughs> no jo, no tak áno. Uh, ja by som veľmi, ako v tomto momente nehovoril veľmi o tých torpedách, pretože toto bolo... Taký sa mi stáva, niektorí si to uvedomí i pomerná Často, hm? Neuvedomí i úpomerná. No? To je, ako, chápeš? Teraz sa, teraz sa aj pýta druhý, prečo sa volá lentilka? Možno sa to dozrieme, pozor, toto je, inak toto je jak taká zoznamka normálne. A pohľad do ženskej duše. Líbí sa mi, jak sú barevní. <sugúť> <sugúť> OK. <sugúť> okay. <sugúť> OK. to je jaká odpoveď. Marné, byl som plný adrenalino, víš co? Aha, a je to tady. Vidíš to? A, vy, a to, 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 tu vidíte ten zásadný rozdiel, čo aké baby majú proste neuriteľné výhody aj v tejto hre. V živote by som v podstate len taký nejaký replay nekomentoval, preto fakt si vyberám, čo tam na ten kanál zavesím. Jak mi ženská pošle replay, je úplne jedno, čo zahrá, ja to rovno idem komentovať a nahrávať. Dívej sa, zabije ho ženská v tej hre, normálne, teda ženská, aby som bola bolo slušne, dáma, slečna, pani, neviem teda. Uh, dúfam, že za to, že ti uverejním replay, dostanem aspoň fotku s úsmevom, ďakujem pekne. Uh, a normálne, divaj sa, ešte aj ten NMA je vlastne spokojný, že ho zabila, chápeš? Ona ho normálne vytorpí na hluvátá, asi 4 mm od svojej lode, kedy ju mohol zabiť a ten chlapec sa z toho normálne teší. <laughs> ako, rozumieš tomu? Ako, skúste si predstaviť, že vy sedíte v tej lodi a ako vy sa tešíte z toho, že vás nejaká žena zabila, normálne vás potopila, zneúctila a zničila vám vašu loďku. Jako. A šo, vy sa z toho tešíte vlastne. Hej. To si pamätám časy a inú slečnu, ktorá mi pravidelne ma chodila zabíjať do tejto hry. A tá už nechodí, takže... Kde tí lonské snehy sú? Tak. No, za nami je Yamagiri. Nikto ho nerieši, ani Zao, ani Yoshino, okej. Okay. A Stalingrad číslo 2. My ideme robiť čo? Aha, V tom mierime, to sme kam práve namierili? Spodok, mimo. Aha. My sme mu namierili na bok lode a tie granáty sa stočili do jeho ohľadu, okay. OK. OK, Ideme vyskúšať trik s torpedami? Yamagiri to obehlo už už z tečku. Dobre. Dobre. Yamagiri mkp je C, keď nevidíte minimapu, tak C sa aktuálne bere, takže tam je Yamagiri. My tu ideme vyskúšať čo? A je to tu, je to tu, 8 km od Stalingrada a zase tie torpedomety už tam boli prepnuté. vý oh, zaplahečka. Pozor, pozor, pozor. Pozor, táto žena má plán. Tak to áno. No, eee, A ja by som to asi obchádzal, popravde. Jako úplne popravde, úplne vážne by som to obišiel. Z pravej strany. Jakože určite by som na ňo nechcel išťelne ne, že by to čelne akože bolo, bolo špatné he v úvodzovkách, ono ako ten princíp, že tým pádom ideš na, v podstate na čumák, že až tak ti neoblíži z čumák, ako keby ti blížil do Brocajdu. To síce pravda je, ale ja by som sa ho teda snažil akože inak iným spôsobom zničiť. Uteká Halandovi z torpe, dobre. Prednedela do Stalina, pekná rana, pekná rana, a teraz čo? Prečo tu stojíme? Tak čo, ideme strávať na Halanda? No, na Halanda, Torpeda. Mhm, uh, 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 tak to... To už som niekde zažil, že si len tak plávaš a vplávajú do teba torpeda. Jako, uh, takzvané, vsákni sa do mne ako dešť. No jo. Teda, a čo idem robiť? Oj, joj, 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 čo, ne, ne, ne. Ne, ó, oh, oh, to nebolo dobré. Jako on síce... Dobre som videl, že ty si stihla pustiť ešte tie zadné torpeda. Mhm. Uh, uh. Mhm. Mm jako to bolo do priestoru, že keď už teda neviem čo, tak aspoň tie zadné torpeda pustím. Ja inak ten Haaland od nich utiekol kompletne a to nebral dokonca aj a Haaland obyšiel celú tú mapu, čiže ešte väčšia halus. No tak toto je teda, teda ako... A ako by som zhodnotil toto tvoje počíňanie a takýto replay? Hm? A keďže sa v podstate po pozerám na potapajúce sa Yoshino, Čož uh, v preklade znamená, že vlastne uh, toto bol tvoj pohľad. Uh -huh. tu, tu si vypla do konca. OK. <laughs> to ani, ona ani nedopozerala, ako to dopadlo. No tak uh, aj tak sa dá. Ja teda musím urobiť toto. Keďže, keďže mi to Lentelka poslala akože z Wouz Replace. Čož teda musím povedať, že... <laughs> ako normálne, čo... Uh, čo mám na tom Čo? Uh, Počkať. Stop, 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 stop. Najprv si utredím myšlienky, dobre? Uh, poprvé, nedošiel mi ten, nedošiel mi replay, mi nedošiel do mailu, ako to všetkým rozprávam, ale došlo mi to cez fórum. Uh, po druhé, bolo to na Vows kde to nemám rád, presne kvôli tomu, že tam tie skriny sú takéto. A ešte k tomu tie skriny tam neboli nahrané. Normálne takže som to musel stiahovať tak, že som musel robiť reálne print screen obrazovky a vystrihnúť to aby som vlastne z tej obrazovky vytiahol aspoň toto, aj napriek tomu, že to teda, je to po anglicky, predpokladám, že hru máš po česky. Takže máme v podstate dva screeny, jeden je tento, druhý je samozrejme uh, tento. A uh, predpokladám, že ste prehrali podľa toho, že im tam žili tri ľudia a Balan mal dva kily. Takže uh, Ujovi Petroškovi na a CZSK teda gratulujem k výhre. Uh, Fanda prežil, len je prvá v tabulke, neviem či je to je kvôli a výkonu, no každopádne e, takto. E, Još no za 75 je samozrejme akože e, na randome by to nebolo extra, e, v klanovkách e, v klanovkách sa ten damage úplne ako keby nehodnotí správne, pretože predsa len tam menej lodi, takže tam ako možno ten damage nejde. Ja teda, ja teda rozmýšľam, že teda prečo by bol posledný tento replay, aj napriek tomu teda, že len má rada farebné veci. <laughs> rozmyšľam nad tým že okrem tej jednej, jednej scény ktorá tam v podstate bola bola to s tým Stalingradom teda čo bolo natesno na natesno tak ako poprvé nehrala asi zle asi to je také že ako čakal som takto vy totiž to neviete aký mi došlo, aká mi došlo ja to musím takto zavrieť aby ste nevideli pretože ja vám normálne ja si normálne budem musieť prečítať tú správu, ktorá mi prišla, pretože vy, vy totiž to nechápete asi ten kontext, že čo sa tu vlastne stalo. Ona totiž to došla mi správa a pr úplne presne to skúsim, teda je to po česky, tak pardon nezabite ma. Ahoj, replay z klanovek, kde došlo k nádherné situácii. Nevím, ak replay komentuješ, zda sa na ne najdřív podíváš a pak nahrávaš. V každom prípade by ťa chcela poprosiť, nahraj svoju první reakcii uh, sa smilík. Ja som moc uh, zviedavá na toto krásnu slovenštinu pri komentovaní mého damage 800. Neustále ho kochání sa krajinou a nedívaní sa kam to letí. Ja hm. Jaj, tam je to momentov, u ktorých som zviedavá na to reakciu. Um, ja momentálne... Toto bola správa od Lentruky, takže samozrejme pokiaľ dostanete takúto správu, tak vy očakávate <laughs> ako reakciu fakt, že tá pani sa kochá <laughs> a tady sa kochá znova a, a, a ona sa ale veľmi... Jako, jako ja som fakt čakal teda oveľa, oveľa teda horší výkon musím povedať asi takže deleno 10 minimálne. Čakal som, že teda mi budú krvácať oči <laughs> a budem si, budem si hovoriť, že stra, dúfam, že si strašne sexy ženská a tá fotka, kde sa usmievaš, bude neskutočne super, pretože toto, keď ju uverejním, tak ma ľudia zabijú. Keď to bude tak strašne špatné, a ono to také špatné, ale nebolo. Jakože v podstate jedinú, jedinú vec z úvodu, čo ja by som vytkol pri celej tej hre, bolo to, že si teraz vystrelal na Stalingrada, keď si mohla strelat na Nevského, ktorý bol Brodside. Uh, ale, teraz dám to ale, nahradila si to tým, keď Nevský sa otočil okolo a doklepla si ho a zabila si ho. Takže v podstate nič také sa ako keby nestalo. N Nenastal tam ten prúser, alebo ako sa povie... Uh, po slovensky takým tým krajším výrazom, že priekak. <laughs> Inak nehovorí sa to, hovoríme prúser, ale kvôli tebe budem horiť priekak, aby sa ti páčila tá slovenčina ešte viacej. A, a v podstate ku koncu už ani neviem, či na to stali na niečo iné urobiť, pretože odzadu ti išiel Haaland, posielal ti tam torpeda, Tí sa do teba proste snažili vniknúť, až penetrovali, áno, to je strašne dovisečná veta, komentujem, že repel že nechcete po mne, e, nie je dvojzmyselný komentár, proste. viete, že som jednak černý a jednak uchyl, e, takže, ako áno, bohužiaľ, tie torpeda zažívam aj ja na život, to viete, že moja mantra v tejto hre je jednoznačná, keby neboli torpeda v hre, tak ja som nesmrtelný normálne, mňa ne nezabije nikto, Takže viem ten pocit, keď ideš, ideš a odrazu z ničoho nič torpeda, aj keď teda to bolo vidno, ale tak už to je, Jošino, zrovna neni tá loď, ktorá sa dostane, alebo dokáže zastaviť na, na opätku, takzvané, alebo respektíve na opatku a otočiť sa na mieste. Takže bohužiaľ, ale keď to, to detské torpeda zahľadno, tak to zabolelo. Tam si neviem predstaviť, čo na toho Stalina, tam fakt vytorpiť, áno, to bola dobrá ako keby tá šanca, že dojsť k nemu a ešte mu pustiť torpeda, aj keď tento Stalin na sebi sa nechal tak strpiť ako ten predtým zjavne. No každopádne tam bolo moc pomrať tímových lodí, takže mohlo to byť možno krajšie. No ja osobne, ale ako si myslím, že pokiaľ... Je to takto, to Jošino celkovo bolo zahrané celkom obstojne, ako myslím, že na to, že neviem ako dlho hrávaš túto hru, to som sa fakt nepozeral na tvoj oficiálny profil, že aby som zistil, koľko veľa hier už máš v tejto hre. Ja to poviem tak, to zhrnie, zhrnieme to dobre, že si na dobrej ceste. <laughs> jako. E, Nejsi úplne stratený prípad. E, Jošino, pokiaľ má na výber e, pozorovacie lietadlo a hydro, tak určite by som ho zvolil radšej ako baráž a, a stíhača do klanoviek, kde nie sú lietadlové lode. Myslím, že... Tako... Ja teda rozumiem tomu, že každá žena si rada vyberá ten doplnok, keď ide von smerom, hej aj keď ideš vynieť smeti, tak musíš nejak vyzerať, tak nevidíte na ulici niekto akože nenamalovanú a vy vo vyťahnom tričku. Ja, ja, tomu chápem, ale ber to tak, že aj tá lodička potrebuje spotrebné doplnky si zobrať tie správne, hej, preto ich má na výber, takže do budúcna sa treba vybrať nejaký lepší doplnok tej lodi. No a ako, do budúcna sa budem tešiť na nejaký ďalší tvoj replay. Um, aby sme teda spoločne sledovali tvoj progres, myslím, že ľudia teraz budú celkom spokojní, naladení a tak. Takže díky mu, že ste to poslala, vám ďakujem za pozeranie, snáď vám to potešilo, takto na nedelu treba si robiť aj radosť, takže Ďakujem díky všetkým, želám pekný zbytok nedele, my sa počujeme na streame a pekne len pekne. hlavne nech je to farebné.